Samo tak odštartovali sme prípravu vysokou výhrou 7-0 proti Považskej Bystrici. Ako si videl ty dnešný duel? Tak hlavné bolo, že sme ten zápas vyhrali, že sme dali 7 gólov, ale že sa nikto nezranil. A nič len pracovať na tých detailoch, ktoré nám tam nevyšli, a verím, že v ďalších zápasoch to bude lepšie a lepšie. Prvá minúta, prvý dotyk tvoj a mohol byť aj prvý gól, či? No keby nie som taký drevený, tak mohol byť aj ten gól, no, len musím popracovať na tom prvom dotyku. Chalani ti to dali, nechcem povedať, že osladiť kapitánskou páskou. Bolo to kvôli niečomu špeciálnemu? Nie, že kvôli niečomu špeciálnemu, ale vraveli, že majú prázdnu kasu, tak bolo ju treba trošku doplniť, tak mi to dali zožrať. Dneska minusové teploty, samozrejme dvojfázové tréningy, bolo to na vašich nohách cítiť? Miestami áno, ale je to príprava, je to o tom, že tie tréningy sú náročnejšie, je toho viacej, ale verím, že keď toto odmakáme, tak vo lige to len vypukne a budeme sa tam cítiť čo najlepšie. Bavili sme sa po prvom tréningu, aké sú tie prvotné pocity, ako si sa už nielen žil s kabinou, ale ako si celkovo vúpol do toho žilinského prostredia? Tak na moje počudovanie je veľmi dobré. Chalani ma hneď prijali, hneď som tam zapadol a dúfam, že to len takto bude pokračovať. Čaká nás Karvina, asi zase o taký level vyššie, super v rámci výkonnosti? Tak určite lepší super a hlavne takéto zápasy nás budú posúvať ďalej a budeme sa snažiť na to čo najlepšie pripraviť a ten zápas vyhrať. Lajty, tak zimnú prípravu a celkovo rok 2024 sme oštartovali vysokým víťazstvom. Skús približiť ten duel proti Považskej. Tak bol to dobrý zápas na to, aby sme si vyskúšali, čo sme začali prvý týždeň prípravy. A určite sme to tam dali, tie veci, čo sme trénovali, snažili sme sa to plniť a myslím, že sme to zvládli dobre. Minusové teploty a hlavne tie dvojfázové tréningy, ešte aj dnes do obeda tréning, tak bolo to na tých nohách cítiť? Tak je to špecifické, je to štartem prípravy, ale myslím si, že sme na to zvyknutí, je to náročnejšie, samozrejme tie nohy boli trošku ťažšie, možno aj pri nejakých dlhších loptách. A aj v tých posledných minútach, ale nebolo to také zlé, lebo prvý týždeň bol taký skôr nábehový, takže myslím, že začíname dobre a sme dobre pripravení. To som sa chcel spýtať práve na tie tréningové jednotky, že ako prebiehajú vlastne, ako ste sa do toho tak dostali po tých individuálnych plánoch? Tak ako každý rok mali sme tam plán, ale bolo to skôr zamerané teraz na tú silu. Bolo tam viac silových vecí ako nejakých behov, takže prvý týždeň bol taký viac silový v posilke, ale postupne tam pridávame aj behy a naberáme na kondičke. Dnešný výsledok nie je prvorady, ale 7-0 určite poteší a dodá také sebavedomie, možno aj chuť do ďalšieho tréningu. Áno, určite do tej roboty to dá to sebavedomie, tú chuť a do ďalšieho týždňa prípravy dobre sme sa naladili a budeme pokračovať v tvrdej robote. V podstate o 3 dní ďalší prípravný zápas, asi o stupienok vyššie Karvina. No, určite, ale vlastne budeme si opäť skúšať nejaké veci, čo si natrenujeme a vlastne na to sú aj tie prípravné zápasy, takže už sa na to tešíme.